ktorý spáchal Robert Fico pred voľbami v priamom prenose na úrade vlády. Keď ukazoval dokumenty chránené daňovým tajomstvom, sa to dnes nič neudialo. Už 4 mesiace sa nejde nič. Toto nie je právny štát. My sa blížime k mafiánskemu štátu. My sa vraciame do mečiarovských dôb a to nemôžeme dopustiť. Ak by vám niekto povedal, že predseda vlády a minister vnútra v nejakej krajine robia advokáta evidentnému, drzému, arrogantnému, daňovému podvodníkovi, aký štát by vás išiel na úr? Možno Stredná Afrika, ale v tomto priestore by už takéto praktiky nemali mať žiadne miesto. Kvôli našim deťom, možno vašim vnúčatám, niektorým z vás, musíme vydržať. Keď som sa z piatok vrátil z jedného pomerne ťažkého procesu z východného Slovenska, som sa vracal za svojou rodinou, za svojimi deťmi. Inak, tak ma napadá, sa nám podarilo jednom tragickom prípade jedného ťažko skúšaného otca dostať z väzenia, čiže máme vo väzbe jedno voľné miesto. Niekde viac. Ale keď som prišiel, tak som si uvedomil, že musíme vydržať kvôli tomu, aby sa naše deti nepýtali, keď budú chcieť z tejto krajiny odísť, čo sme robili, keď sme nechali túto krajinu, nádhernú krajinu, v rukách mafiánov a gangstrov. A tak sa vás chcem opýtať, lebo jedna demonštrácia ešte mocnými tejto krajiny, oligarchami, ktorí za nimi stoja, nepohne. Moja otázka na vás je, vydržíme? Áno! Ďakujem veľmi pekne. Teraz sa zbiehal ruku. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Ima prekašujú informáciu ešte predávať. Tak takýchto kartičiek sme dnes robili ako veľkí optimisti. Najprv sme dali robiť trička. Hovoríme si, že uvidíme, že nejak ľudia, že možno si povedia, že kašľať na to, boli voľby a budú ďalšie, že by za 4 roky, že možno nepríde.